Jedným z našich investičných vzorov som dokonca mal tú česť spolupracovať na jednom díle a bol to Carl Icahn. V roku 2018 sme ho presvedčili, aby kúpil podiel v poisťovni I'm Trust Financials, kde sme my mali minoritný podiel. Spoločne sme bojovali za vyšší odkup v privatizácii tejto spoločnosti, keďže sme verili, že cena je výrazne nižšia, ako by si akcionári zaslúžili. Keď sme tento deal úspešne uzavreli a cena privatizácie bola navýšená o takmer 25%, Carl Icahn nás pozval do svojho ofisu v New Yorku na Fifth Avenue. Musím vám povedať, že Fifth Avenue office a výhľad na Central Park bol next level, ale to mi určite potvrdí každý, kto bol v New Yorku. Carl Icahn bol v tej dobe braný ako popredný aktivistický investor s majetkom takmer 20 miliard dolárov. Rýchly fun fact zo stretnutia s 80-ročným miliardárom: došiel oblečený v úplne jednoduchom oblečení s jedným analytikom do ofisu o 7 hodine večer, čo by si už mnohí povedali, že tam nikto nebude. A sadli sme si do veľkej zasadačky, kde už všetko na nás bolo prichystané. Či už škola, voda, slané veci, sladké veci, žiadna asistentka, totálna efektivita. Karol mal v ofise podľa mňa maximálne tak 30 zamestnancov a spravovali majetok viac ako 20 miliard dolárov. A hneď ako si sadol, tak proste hneď išiel k veci. Jeho úvodné slova boli: Hey guys, how are you doing with your insurance company? V preklade: čaute chalani, ako sa darí? Ako to ide s vašou poisťovňou I'm Trust? Toto bolo už v momente, kedy sme obaja, aj my, aj Carl Icahn na tejto investícii zarobili.